Nerozumní Galaťania, kto vám počaril? Veď vám bol pred očami zobrazený Ježiš Kristus ukrižovaný. Iba to by som sa rád od vás dozvedel. Dostali ste ducha zo skutkov podľa zákona, alebo z poslušnosti viery? Takí ste hlúpi. Začali ste duchom a teraz skončíte telom. Toľko ste zažili a nadarmo. Keby to bolo len nadarmo. A ten, ktorý vám dáva ducha a robí medzi vami zázraky, robí to na základe skutkov podľa zákona alebo z poslušnosti viery. Počuli sme Božie slovo. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Lukáša. Ježíš povedal učeníkom: Niekto z vás má priateľa. Pôjde k nemu o polnoci a povie mu: Priateľu, požičaj mi 3 chleby, lebo prišiel ku mne priateľ z cesty a nemá mu čo ponúknuť. A on znútra odpovie: Neobťažuj ma. Dvere sú už zamknuté a deti sú so mnou v posteli. Nemôžem vstať a dať ti. Hovorím vám, aj keď nevstane a nedá mu, pretože mu je priateľom, pre jeho neodbytnosť vstane a dá mu, čo potrebuje. Aj ja vám hovorím, proste a dostanete. Hľadajte a nájdete. Klopte a otvoria vám. Lebo každý, kto prosí, dostane, a kto hľadá, nájde, a kto klope, tomu otvoria. Ak niekoho z vás ako otca poprosí syn o rybu, varí mu dá na miesto ryby hada? Alebo ak pýta vajce, dá mu škorpióna? Keď teda vy, hoci ste zlí, viete dávať dobré dary svojim deťom, o čo skôr dá nebeský Otec Ducha Svätého tým, čo ho prosia. We have today two scriptures that complement one another. Dnes sme počuli z písma čítania, ktoré sa navzájom doplňajú. First scripture taken from the letter to the Galatians 3:1-5. Prvé čítanie bolo z listu Galatianom 3:1-5. And then we have the gospel taken from Luke 11:5-13. A potom máme evanjelium, ktoré bolo z Lukáša 5:13. And I want to begin precisely with the gospel. A ja chcem začínať teraz s evanjelium. The gospel where Jesus is saying to us, ask and it will be given to you. Pretože Ježiš nám hovorí, proste a dostanete. And beautifully Jesus is giving us, is teaching us through a parable. A Ježiš nás krásne učí a vysvetľuje cez podobenstvo. As you can see, many, many times Jesus speaks to us through parables. Vidíme, že Ježiš veľa, veľa krát k nám hovorí práve cez podobenstva. Because it is through parables that we understand more easily the teaching. Pretože práve cez podobenstva môžeme pochopiť všetko jednoduchšie. And Jesus is speaking about a man who needed bread because a stranger came to him and he had nothing to give him. A Ježiš tu hovorí o mužovi, ku ktorému prišiel cudzinec a pýtal si chlieb, pretože nemal nič, čo by im dal jesť. And given that it was night, not the right hour, it was already midnight, the friend told him, well, this is not the time to come to ask me to give you bread.
A vlastne tento muž hovorí, no už vieš, priateľ, toto nie je najlepší čas prísť ku mne a prosiť o chlieb. You can see that already my children are in bed. I am in bed. So I cannot wake up to give me what you are asking for. Vidíš, že som v posteli, aj moje deti sú v posteli, takže ja teraz nemôžem stať a dať ti to, čo do mňa žiadaš. But Jesus said a word that it is worth it to note. Ale Ježiš povedal slova, ktoré sú hodné toho, aby sme si ich povšimli. And the word is this. A to slovo je toto. I tell you, if the man does not get up and give it him for friendship's sake, hovorím vám, aj keď nevstane a nedá mu preto, persistence will be enough to make him get up. Pretože je jeho priateľom, pre jeho neodbytnosť vstane a dá mu, čo potrebuje. And the word I am asking you to note is the word persistence. A slovo, ktoré chcem, aby ste si vy všimli, je slovo neodbytnosť. So in other words, Jesus is saying, if this man doesn't get up because of friendship, he has to get up because of persisting in knocking. Takže inými slovami, čo chce Ježiš povedať, je, že ak ten muž nevstane kvôli priateľstvu, tak vstane kvôli tomu, že ten muž neodbytne klope, kvôli neprestajnému klopaniu. Now do you know what Jesus is saying? Persist with the Father. A viete čo? Ježiš hovorí, buďte neodbytní s Otcom. Annoy him. Stále ho otravujte. Insist. Neustále za ním choďte, trvajte na tom. This is precisely what Jesus is saying to us. Toto je presne, čo Ježiš hovorí nám teraz. Later on he gives us another parallel. Neskôr nám dáva iné podobenstvo, that confirms the same thing. Ktoré vlastne potvrdzuje tú istú vec. When Jesus gives us the parable of that widow who goes to a judge who was an unbeliever. Je to vlastne podobenstvo o vdove, ktorá išla k sudcovi, ktorý bol neveriaci. And this widow was saying, please do justice with me. I am a poor woman. Ktoré nebolo uverené. A ona hovorí, prosím, posuď ma, pretože ja som chudobná. And Jesus said, it is not because he had compassion or because he was believing, but because of her insistence, he said. A Ježiš hovorí, nebolo to kvôli tomu, že ona išla a vyznala vlastne tomu a nebolo to kvôli ničomu inému, ale kvôli práve tej neodbytnosti. I will do justice with her. Vlastne urobím, čo bude možné v tej veci. So Jesus is saying twice through two different parables to insist with God. Takže Ježiš nám vlastne dvakrát hovorí cez dve rôzne podobenstva, aby sme boli neodbytní s Bohom. And the conclusion of Jesus is very categorical. A záver Ježišov je veľmi taký kategorický. Ask and it will be given to you. Proste a dostanete. Search and you will find. Hľadajte a nájdete. Knock and the door will be opened to you. Klopte a otvoria vám. Well, I think that in reading these passages, myslím si, že v čítaní tieto úryvky, we put a question, but is this all true? Sa môžete opýtať, ale je to vlastne takto? Je to pravda? Because I had been asking God for some time, and I see no results. Pretože ja už Boha prosím určitý čas a ešte stále nevidím výsledky. But where is God? Ale kde je Boh? But is God not
taking care of our prayers. A varí, Boh sa nestará o naše modlitby. Recently when Paul, when the Benedict the 16th went to visit Auschwitz, the concentration Nazi camp. Nedávno, keď pápež išiel navštíviť Osvietčím koncentračný tábor. He prayed with an expression that nearly scandalized the world. Tak modlil sa takými slovami, ktoré skoro škandalizovali, pohoršili svet. When in front of that disaster, he said, "But God, where were you?" Keď on vlastne pred to veľkou hrôzou povedal, ale Bože, Bože, kde si? Kde si bol? And I think, who knows how many times we say this word? A to ja si myslím, že koľkokrát my povieme tieto isté slova. Where are you, my Lord? Kde si, môj Pane? After all, also Jesus himself felt this abandonment of the Father when he was on the cross. A nakoniec sám Ježiš sa cítil taký opustený zavrhnutým Otcom, keď sa modlil v záhrade. My God, why did you abandon me? Na kríži. Môj Bože, prečo si ma opustil? So, is really the word of God true? Takže sú skutočne tieto slova pravdivé, slova Boha pravdivé? No, can't it will be open to you? Nie, ak sa na ne neotvoríte. Ask, can't it will be given to you? Proste a dostanete. Search and you will find. Hľadajte a nájdete. Well, the answer is simple. A nuž, odpoveď je jednoduchá. What Jesus is saying is true. Čo Ježiš hovorí, je pravda. But Jesus is not saying to us, ask and you will receive precisely what you are asking for. Ale Ježiš nám nehovorí proste a dostanete presne to, o čo prosíte. Because God knows when and what he has to give me. Pretože Boh vie, kedy a čo mi má dať. Be sure that he is listening to you. Buďte si istí, že on vás počúva. Be sure that he is caring for you. A buďte si istí, že on sa o vás stará. Be sure that he is not ignoring you. A buďte si istí, že on vás neignoruje. Be sure that if you are searching, you are finding. Buďte si istí, že keď hľadáte, nájdete. But what are you giving me, my Lord? Ale čo mi dávaš, môj Pane? Not necessarily what I am asking. Nie to, čo ja prosím. Because it could be not the timing for it. Pretože možno, že nie je správny čas na to. It could be not the real thing that I need in that moment. Možno, že to nie je tá správna vec, ktorú chcem v tom momente. Sure, if I am in big pain and I go to hospital, I say to the doctor, please, doctor, what you have to do, do it immediately, because I am in pain. Samozrejme, keď mám bolesť a idem lekárovi, tak poviem, pán doktor, urobte všetko, čo máte urobiť, pretože mám veľké bolesti. No, the doctor is listening to me. Ale lekár ma nepočúva. The doctor is caring for me. Lekár sa stará o mňa. Is taking note of what I am asking for. On si vlastne zapisuje to, o čo prosím. But not necessarily in that moment he is taking action the way I want him to take it. Ale nie nevyhnutne on hneď zaujíma to stanovisko a robí to, čo ja od neho žiadam v tom momente. It could be that I need an operation, but he tells me to prepare myself for the operation.
Možno to môže byť, že ja potrebujem operáciu a on mi hovorí, že sa musím pripraviť na túto operáciu. It could be I tell him give me some pills so that the pain could get out, but he knows that giving me the pills I'm asking for, they could harm me. Môže to byť, že ja poviem, aby mi dal nejaké lieky, ktoré mi majú pomôcť proti bolesti, aby bolesť prestala, ale on vie, že ak by mi dal tie lieky, o ktoré ja prosím, tak by mi ešte ublížil. So when I am praying, I must believe that God is listening to my prayer. Takže ja keď prosím, musím veriť, že Boh počúva, čo ja vlastne prosím v tej modlitbe. God is not deaf, don't worry. Boh nie je hluchý, nebojte sa. He is listening. On vás počúva. Not only that, but he is taking action. A nie iba to, ale on aj zaujíma stanovisko. But not the way I want it. Ale nie tým spôsobom, akým ja chcem. But the way he wants it. Ale spôsobom, akým on chce. And the way he wants it is the best way. A ten spôsob, aký on chce, to je tá najlepšia cesta, najlepší God's spôsob. God's love for me is a tremendous love. Pretože jeho láska voči mne je to obrovská láska. There is only one thing. The fathers say, the Eastern fathers say that God is giving me specifically what I am asking for. Je to vlastne iba jeden podľa východných otcov vlastne iba to, čo ja prosím od otca, tak mi otec dá. Jedna vec, ktorú prosím od otca, mi dá, keď. And this is when I am asking for the Holy Spirit in my life. A toto je, keď ja prosím o Ducha Svätého do môjho života. And they base this doctrine precisely on what we read in today's gospel. A táto doktrína je založená práve na tom, čo sme my čítali dnes. When he says, what father among you would hand his son a stone when he asked for bread? Keď on hovorí, keď teda vy, hoci ste zlí, viete dávať dobré dary svojim deťom, o čo skôr dá nebeský Otec Ducha Svätého tým, čo ho prosia. Or hand him a snake instead of a fish. Alebo kto z vás prosí o otca o rybu, dá mu namiesto toho hada. Or hand him a scorpion if he asked for an egg. Alebo ak si pýta vajce, podá mu škorpiona. If you then who are evil know how to give your children what is good. Takže, teda keď vy, ktorí, hoci ste zlí, viete dávať dobré dary. Now listen. How much more will the Heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask him? A teraz počúvajme, o čo skôr dá nebeský Otec Ducha Svätého tým, čo ho prosia. So if I ask him for the Holy Spirit, he doesn't give me something else. Takže ak ja ho prosím o Ducha Svätého, on mi nedá niečo iné. But he gives me the Holy Spirit. Ale on mi dá Ducha Svätého. If I ask him for health, he can give me something else. Ak prosím o zdravie, tak mi môže dať niečo iné. If I ask him for a job, he can give me something else. Ak ho prosím o prácu, môže mi dať niečo iné. But if I ask him for the Holy Spirit, he will give me specifically the Holy Spirit. Ale ak ho prosím o Ducha Svätého, tak on mi dá konkrétne Ducha Svätého. Why do we need the Holy Spirit? A potrebujem ja Ducha Svätého? And here we pass to the first scripture. A teraz vlastne prechádzame k prvému čítaniu. Where we meet the angry Paul. Kde stretávame nahnevaného Pavla. I can imagine Paul addressing and writing this letter with a big anger in his heart.
Viem si predstaviť Pavla, aký keď písal tento list, aký bol nahnívaný, aký mal v srdci hnev. May I call it a holy anger, but it's always an anger. Môžeme ho nazývať svätý hnev, ale stále je to hnev. Look what Paul says to them. A pozrime sa, čo Pavol im hovorí. Are you people of Galatia mad? Nerozumní Galatania, kto vám počaril? Has someone put a spell on you? Počaril vám niekto? Was it because you practiced the law that you received the Spirit? Bolo to preto, že ste že zo skutkov zákona? Are you foolish enough to end in outward observances what you began in the Spirit? Ale taky ste hlúpi, začali ste duchom? Have all the favors you received been wasted? Toľko ste zažili nadarmo, bolo to len nadarmo? Can you see here Paul angrily speaking with this community of Galatia? Takže môžeme tu vidieť, ako Pavol nahnevanie hovorí Galatianom. It is the anger of a mother when she sees that after putting a beautiful dress to her child, then this goes to play in the mud. Je to ako hniev matky, ktorá keď vidí, že dieťa si dalo pekné čisté šaty a potom sa ide hrať do blata. It is the anger of a mother who prepares a good meal to her son while he wants to continue to eat chewing gum. A je to hniev matky, ktorá pripraví synovi výborné jedlo a on namiesto toho pokračuje v žuti žuvačky. So it is a holy anger. Takže je to svätý hniev. It is an anger coming from love. Je to hniev, ktorý vychádza z lásky. It is a heart that it is not disinterested from what others are doing. Je to srdce, ktoré sa nezaujíma o to, čo robia druhí. And the anger of Paul was because he was seeing that these Christians were returning to the law and putting aside the Spirit. A je to hniev, ktorý videl, že vlastne kresťania akoby si zobrali iba nejaký nápis a priložili si ho. Že vracajú sa naspäť k zákonu a opúšťajú ducha. In other words, they were putting aside the Spirit and believing more in the power of the law. Takže inými slovami, odložili na bok ducha a vlastne prijali iba, žili podľa toho zákona. Well, Paul was speaking from his personal experience. A tu na Pavol hovoril z vlastnej skúsenosti. Paul knew what the Spirit was doing in him. Pavol vedel, čo duch robil v ňom, duch svätý robil v ňom. And he didn't want to keep it for himself. A on nechcel si to udržať iba pre seba. He felt the need to give it to others. On mal potrebu dať to iným. And Paul was rejoicing when seeing his communities being filled with the Spirit. A Pavol sa radoval, keď jeho komunita bola naplnená duchom. And that was the reason of his going to and fro precisely to encourage his communities in living this spiritual life. A to bol dôvod, prečo Pavol stále chodil tam a späť, aby pozbudzoval túto komunitu, aby žili v duchu. We all have the Spirit in our lives. My všetci máme ducha v našich životoch. And today, through Paul, Jesus is telling us to enkindle more and more the Spirit in our hearts. A skrze Pavla nám Ježiš hovorí aj teraz, aby sme zapaľovali viac a viac ducha v nás. Remember, we are still growing. A
Pamätajme si, že my stále rastieme. We didn't arrive at the top of Mount Everest. Ešte sme nedosiahli vrchol Mount Everestu. Not only that, but many times we feel still at a valley. A nie len to, ale ešte častokrát sa cítime len tak dole. So still we have to grow. Takže my ešte stále musíme rásť. It is not a question of growing in years that will do it spontaneously. Takže nie je to len otázka rastu, že budeme niečo robiť spontánne. But we are growing spiritually. Ale my rastieme duchovne. And growing spiritually, it is not only because we learn more, but because we experience more. A rast, duchovný rast je nielen to, že rastieme viacej, ale že prežívame rozumovo, ale že to prežívame. So let us just remain in a moment of silence. A zostaňme teraz chvíľočku v tichu. Asking Jesus to fill us again and again with his spirit. A prosme Ježiša, aby nás znovu a znovu naplnil svojim duchom. And filled with the Spirit, let us put today into the hands of Jesus the main problem that is bothering us. A naplnený duchom, vložme teraz dnes do Ježišových rúk ten problém, ktorý nás najviac trápi. Perhaps you already did it so many times. Možno ste to už urobili veľakrát. But Jesus today is telling us, persevere, persist, insist. Ale Ježiš nám teraz hovorí, vytrvaj, buď neodbitný, trvaj na svojom. Ask, and it will be given to you. Proste a dostanete. Search, and you will find. Hľadajte a nájdete. Knock at the door and it will be opened to you. Klopte a bude vám otvorené. Any problem that is burdening your shoulders and your life. Akýkoľvek problém, ktorý vás trápi vo vašom živote. Could be a health problem. Môže to byť zdravotný problém. Health problem that is bothering you. Zdravotný problém, ktorý vám sťažuje život. God knows about it. Boh vie o tom. If up to this moment you try to solve it on your own, now put it into the hands of Jesus. Ak doteraz ste sa snažili tento problém vyriešiť svojimi vlastnými schopnosťami, teraz zložte tento problém do Ježišových rúk. Could be a psychological problem. Môže to byť psychologický problém. Psychický problém. You are fearing the future. Obávate sa budúcnosti. You feel depressed. Cítite sa depresii. You have no job. Nemáte prácu. You feel down. Cítite sa tak dolu, proste skľúčený. You feel too lonely. Cítite sa veľmi osamotený. You are lacking love. Máte nedostatok lásky. Whatever could be your problem. Čokoľvek môže byť váš problém. Just don't close into yourself living with it, but today put it into the hands of Jesus. Nezatvorte sa s týmto problémom do seba, ale teraz ho vložte do Ježišových rúk.
Could be a problem of relationships. Môže to byť problém so vzťahmi. Lack of communication of relationship with your mom and dad. Nedostatok komunikácie vo vzťahu s mamou alebo s otcom. With your son or daughter. A s tvojim synom alebo dcérou. Lack of communication with your parish priest. Nedostatok komunikácie s vaším kňazom. With your group. S vašou skupinou. With your son or daughter. A s vaším synom alebo dcérou. Put this problem into the hands of Jesus. Vložte tento problém do Ježišových rúk. No, can it be open to you? Klopte a otvoria vám. Ask and it you will be answered. Proste a bude vám odpovedané. Dostanete. Could be a spiritual problem. Môže to byť duchovný problém. You are addicted to sexuality. Máte problém so sexualitou, závislosť. You are addicted to alcohol. Ste závislí na alkohole. You have a problem in forgiving others. Máte problém s odpustením iným. Put any spiritual problem into the hands of Jesus. Akýkoľvek duchovný problém vložte teraz do Ježišových rúk. My Lord, I am your son, I am your daughter. Môj Pane, som tvoj syn, som tvoja dcéra. Through the love you have for me. Skrze lásku, ktorú máš pre mňa. Answer my prayer. Odpovedz na moju modlitbu. Answer my knocking on the door. Odpovedz na moje klopanie na dvere. Overwhelm me, my Lord, with your spirit. Zahľad ma, Pane, svojim duchom. Empower me with him. A posilni ma ním. Fill me with him. Naplň ma ním. And I want to thank you from this moment for answering my prayer. A ja ti chcem, Pane, ďakovať od tohto okamžiku za vypočutie mojej modlitby, za odpovedanie na moju modlitbu. Amen. Amen.